Cvičenia na chrbát a držanie tela. Ahoj, volám sa Lucy Lloyd Barkerová a teším sa, že sa budem môcť s vami podeliť o niektoré tajomstvá cvičenia Pilates na chrbticu a držanie tela. 80 až 90% populácie už malo problémy s bolestiami v spodnej časti chrbta. V tejto súvislosti je najdôležitejšie predchádzať zraneniam. Ja cvičím Pilates už viac ako 20 rokov a skutočne vidím výsledky. Zlepšilo sa mi držanie tela a spevnila sa mi spodná časť chrbta. Mám tiež lepšie výsledky v iných športoch. Pracovala som aj v lekárskej oblasti a pri rehabilitáciách som používala niektoré z týchto techník. Môžem rozprávať o úžasných pokrokoch, ktoré urobili moji návštevníci. Tieto cvičenia môže robiť každý a v akomkoľvek veku. Ale ako pri každom inom športe, aj pri Pilates je dôležité cvičiť na zodpovedajúcej úrovni. Zameriame sa na posilňovanie dolnej časti chrbta a tým zlepšíme držanie tela, ktoré pomáha pri prevencii pred zraneniami pri bežnom pohybe. Dúfam, že si tieto techniky obľúbite. Joseph Pilates vytvoril metódu, ktorú nazval 8 zásad. Koncentrácia. Sústreďte sa, aby ste získali kontrolu nad pohybmi. Myslite na centrum svojho tela a na svoj dých a zosúlaďte ich. Dýchanie. Nechajte, aby vaše pravidelné dýchanie určovalo rytmus každého pohybu. Dávajte pozor, aby ste aj pri tej najväčšej námahe vždy dýchali. Centrum. Používajte centrum tela, aby ste cvičili zvnútra von a tak získate kontrolu nad každým pohybom. Kontrola. Udržiavajte kontrolu nad každým pohybom, aby ste si boli vedomí jeho prevedenia od začiatku do konca. Presnosť. Sústreďte sa na to, aby každý pohyb bol presne prevedený a pod kontrolou. Plynulosť. Nechajte svoj pravidelný dých, aby kontroloval plynulosť každého pohybu, ktorý má byť nemenný a elegantný. Izolácia. Postupne izolujte časti svojho tela, aby ste zabezpečili správnu následnosť pohybov. Zvyk. Cvičte pravidelne a vždy začnite rozcvičením sa. Vysvetlím a ukážem vám zostavu cvičení Pilates na podložke. Ponúknem vám tiež rôzne úrovne týchto cvičení, aby ste si mohli sami vybrať, ktorá úroveň vám vyhovuje. Postupne, ako sa bude vaša sila zvyšovať, môžete zvyšovať aj intenzitu cvikov a prejsť tak na vyššiu úroveň. Pamätajte si, že je dôležité, aby ste si počas celej zostavy stabilizovali vnútro tela. Ak vás niekedy bude bolieť chrbát alebo vám bude vystupovať žalúdok, znamená to, že prepínate svoje sily a mali by ste sa vrátiť na nižšiu úroveň, kým si neposilníte centrum tela. Svaly, s ktorými budeme pracovať, sú vlastne svaly celej brušnej oblasti, ale hlavne tie, ktoré sú hlboko vo vnútri. A pomáhajú nielen pri stabilizovaní nášho vnútra, ale majú vplyv aj na spodnú časť chrbta. Dôležitý sval, ktorý by ste mali poznať, nazývame transverse abdominum, teda priečny brušný sval. Vytvára veľký svalový korzet okolo celej brušnej oblasti a my sa naučíme, ako posilňovať tento sval tak, aby správne pracoval. Nad priečným brušným svalom sa nachádza bránica, ktorá sa pohybuje podľa toho, ako dýchame. Pod tým všetkým je panvové dno. Nad priečným brušným svalom máme ešte šikmé svaly. Tie nám pomáhajú ohýbať sa a otáčať sa. Nakoniec tu máme rectus abdominus, priamy brušný sval. Teraz sa pozrieme na to, ako používať priečny brušný sval, aby sme získali vnútornú silu.
Ak ste niekedy mali zranený chrbát alebo chronické bolesti chrbta, alebo ak beriete lieky, vždy sa poradte so svojím lekárom predtým, ako začnete cvičiť tento program. Avšak cvičenia, ktoré budeme robiť spolu, sú vhodné pre všetky úrovne zdravotného stavu, telesnej kondície aj sily. Tak ako pri každom cvičení, ani tu nezabúdajte, že ak sa necítite dobre alebo cítite ostrú bolesť, okamžite prestaňte cvičiť. Ak budete robiť tieto cviky pomaly, opatrne a pravidelne, uvidíte výsledok. Zdravšiu a pevnejšiu chrbticu. Techniky Pilates. Sadnite si pohodlne na stoličku a nohy si položte na zem. Rozkročte sa asi na šírku bokov a kolená budú nad prstami na nohách. Uvoľnite si stehná a panvu aj brucho. Teraz pomaly krúžte ramenami. Nahrbte sa a vráťte sa. Keď sa nadýchujete, natiahnite ramená k ušiam. Spustite ich späť a vydýchnite. Páže nechajte visieť na bokoch a predstavte si, ako vám lopatky padajú. Natiahnite si chrbticu po celej dĺžke od spodu až hore, medzi lopatkami a až po hlavu. Ako by vás povrázok vyťahoval hore k stropu a predĺžoval vás. Sústreďte sa na to, ako sa vám rozťahuje hrudník. Sledujte paže, ktoré ste nechali visieť. Dávajte pozor, aby bol hrudný kôš pekne uvoľnený, nie zvesený. Celkovo cítite, ako sa naťahujete, otvárate a napínate. Teraz sa sústreďte na panvu. Pomaly ju naklonte trochu dozadu a potom zase trochu dopredu. Cítite, ako by sa panva hojdala, ale zvyšku tela nedovolte klesnúť. Vyrovnávajte chrbát a zase ho pomaly prehínajte. Pohyby stále zmenšujte, až kým sa nedostanete do neutrálnej pozície. Spodná časť vášho chrbta bude len trochu ohnutá. Stále naťahujte chrbticu. Túto pozíciu nazývame neutrálnou chrbticou a budeme ju používať pri cvičeniach. Pozrime sa, ako to bude vyzerať v stoji. Použijeme rovnaké zásady ako v sede a nájdeme neutrálnu chrbticu. Stojte s nohami rozkročenými na šírku bokov. Prsty sú vytočené trochu von. Pri precvičovaní budeme vyrovnávať jednotlivé oblasti. Najskôr rozložte váhu na chodidlá. Trochu sa pohojdajte dopredu a dozadu a zastavte sa v pozícii, keď je váha rovnomerne medzi špičkami a pätami. Prsty sú uvoľnené. Zatnite a uvoľnite kolená. Jablčka v kolenách vám pri uvoľnení trochu spadnú. Uvoľnite stehná a panvu a brucho povoľte. Vytlačte ramená hore a dozadu, aby ste uvoľnili napätie. Pri nádychu ich nahrbte a pri výdychu ich uvoľnite. Prostredníky natiahnete smerom k podlahe. Cítite, ako vám príjemné napätie prechádza cez hrudník a dole po pažiach? Lopatky sa vám posúvajú smerom k pásu. Predstavte si, ako sa vám naťahuje chrbtica, od spodu hore a von cez vrch hlavy. Ako by vás povrázok vyťahoval ku stropu. Hrudný kôž máte uvoľnený. Cítite, ako sa príjemne naťahujete, otvárate a napínate. Veľmi pomaly nakláňajte panvu dopredu a späť, kým nenájdete neutrálnu polohu. Teraz si precvičíme techniku dýchania do hrudníka, ktorá nám pomôže kontrolovať všetky cviky na spevnenie vnútorných brušných svalov a oblasti chrbta. Ruky si dajte na spodné rebrá tak, aby ste cítili, ako sa vám pohybuje hrudník pri nádychoch a výdychoch. Uvoľnite ramená a udržujte neutrálnu chrbticu. Váha je stále rovnomerne rozložená na chodidlách. Sústreďte sa na uvoľnené dýchanie. Dýchajte hlboko a do strán chrbta. Cítite, ako sa vám pod rukami rebrá rozťahujú do šírky? Ako sa vám rozširuje chrbát a otvára hrudník?
Pri výdychu cítite, ako sa rebrá opäť uvoľňujú. Niekoľko minút si precvičujte toto dýchanie. Dávajte pozor, aby ste nedýchali dole do brušných svalov, ale zhlboka do strán hrudníka. Teraz môžeme použiť toto dýchanie a zapojiť aj hlboké brušné svaly, ktoré nazývame transverse abdominus alebo priečny brušný sval. Predstavte si korzet okolo celej brušnej oblasti, to je váš priečny brušný sval. Nachádza sa pod inými dôležitými brušnými svalmi a budeme ho používať pri posilňovaní celej tejto oblasti a hlavne na spevnenie dolnej časti chrbta. Nadýchnite sa a pri výdychu si predstavte, ako tento korzet sťahujete pevnejšie okolo pásu. Pritiahnite pupok ku chrbtici ako najviac môžete a dýchajte. Teraz pomaly uvoľnite korzet. Je stiahnutý len na polovicu. Dýchajte pomaly a snažte sa trochu uvoľniť korzet. Je stiahnutý na 30%. Teraz ho uvoľnite úplne. Skúste to znovu, ale korzet stiahnite len na 50% a uvoľnite ho na 30%. Jemne držte brucho stiahnuté a dýchajte zhlboka do strán, do hrudníka a do chrbta. Teraz, keď ste zvládli túto pozíciu, budeme robiť to isté, ale budeme ležať na chrbte alebo v pozícii na znak. Ležíte na zemi tvárou nahor, pokrčte kolená a roztiahnite ich na šírku bokov. Predstavte si, ako sa preťahujete cez celú chrbticu od kostrče až po vrch hlavy. Ak máte krk príliš napätý, podložte si ho vankúšikom alebo uterákom a tak si uvoľníte krk aj bradu. Aby ste dostali panvu a chrbát do neutrálnej polohy, položte si ruky na bedrové kosti a jemne naklonte panvu nadol a potom dopredu. Ako by ste odtláčali chrbát na podlahu. A potom ho jemne vykleňte zo zeme. Pohyby stále zmenšujte, kým nenájdete neutrálnu polohu. V nej máte chrbát jemne zakrivený nad podlahou a bedrové kosti sú vyrovnané. Prsty máte na bedrových kostiach. Teraz prsty presunte na uvoľnený žalúdok. Nadýchnite sa a pri výdychu stiahnite korzet, priečny sval brušný. Mali by ste cítiť stiahnutie hlboko pod prstami. Zopakujte to niekoľkokrát. Zvyknite si na ten pocit. Nezabudnite sťahovať iba na 30%. Nezabudnite uvoľniť ramená a vytiahnuť sa cez chrbticu až po vrch hlavy. Hrudník je otvorený a dýchajte do chrbta zhlboka a do strán. Ruky spustite a zostaňte v neutrálnej polohe. Priečny sval pracuje. Jemne pritiahnite pupok ku chrbtici. Toto je neutrálna pozícia, v ktorej priečny sval pracuje. Budeme ju používať pri cvičeniach v ľahu. Program číslo 1. Začneme prvým cvičením, ktoré sa nazýva rolovanie. Postavte sa na kraj podložky, natiahnite sa do neutrálnej pozície. Nohy rozkročte na šírku bokov, povoľte kolená a otvorte hrudník. Spustite lopatky dole a nadýchnite sa. Pri výdychu jemne stiahnite priečny brušný sval na 30%. Pri ďalšom výdychu sa začnite rolovať nadol, spustite hlavu dopredu, brada padá na hrudník a potom pomaly nechajte aj ramená rolovať dopredu. Ruky udržujú kontakt so stehnami. Zatiaľ si zvykáte na tento pohyb a spevňujete si centrum. Rolujte len tak ďaleko, ako to dokážete. Nadýchujte sa v najvyššom a v najnižšom bode týchto pohybov. Predstavte si, že sa rolujete dolu cez jednotlivé stavce. Rolujete sa nadol a nahor. Vaše telo má tvar písmena C. V priebehu cvičenia kontrolujte priečny sval. Neposiluje iba vaše brušné svaly, ale aj chráni spodnú časť chrbta.
Ako sa postupne zlepšuje vaša flexibilita a sila, môžete zvýšiť intenzitu pohybov tým, že necháte ruky na zemi. Natiahnite sa cez hornú časť tela. Pri rolovaní nadol i nahor sa boky hýbu čo najmenej. Rýchlosť pohybov kontrolujte podľa dýchania. Nadýchujte sa v najvyššom a najnižšom bode a vydychujte pri rolovaní nadol a nahor. Naťahujte sa cez chrbticu. Pri rolovaní nahor i nadol sa priestory medzi stavcami zväčšujú. Snažte sa urobiť 5 až 10 rolovaní. Bude zmena. Pôjdeme na zem. Urobte ešte posledné rolovanie nadol. Sledujte, ako sa natiahnete, keď sa zrolujete až k zemi. Keď ste sa dostali tak ďaleko, ako sa vám dá, jemne pokrčte kolená a položte ruky na zem a položte sa na podložku. Vystrite jednu nohu a druhé koleno pokrčte k hrudníku. Držte sa iba za zadnú stranu stehna. Pomaly si ľahnite na zem. Budeme klzať pätami. Ľahnite si na chrbát, nohy rozkročte na šírku bokov, kolená ku stropu. Zľahka pohojdajte panvu medzi otláčaním do zeme a vyklenutím. Zostaňte v neutrálnej polohe. Nádych, výdych a stiahnite priečny brušný sval zľahka na 30%. Prsty máte na panvovej kosti a kontrolujte, aby sa panva počas cvičenia nehýbala. Pri ďalšom výdychu pomaly spustite jednu nohu. Nádych a opäť pokrčte koleno. Výdych a pomaly spustite druhú nohu. Nádych a vráťte sa. Na začiatku nevystierajte nohu úplne, iba sa sústredte na ten pohyb. Ak sa vám hýbe panva, alebo sa vám vyklenuje žalúdok, tak dávate nohu príliš vysoko. Nechajte ju viac pokrčenú. Postupne vám centrum zosilnie a budete môcť nohu viac napnúť bez toho, aby ste hýbali panvou. Kontrolujte klzanie piet. Všetko je jeden plynulý pohyb. Snažte sa urobiť 5 až 10 sklznutí na každej strane. Zostaňte na chrbte a prejdeme k ďalšiemu cvičeniu, ktoré sa volá pozícia skokanský mostík. Nádych a pri výdychu otlačte chrbticu na zem a pomaly trochu nadvihnite panvu zo zeme. Nádych a pri výdychu sa vráťte na zem a zase otlačte chrbát do zeme. Pri návrate k neutrálnej chrbtici sa nadýchnite. Výdych a otlačte chrbticu. Dvíhajte zo zeme jeden stavec za druhým a na začiatku nie príliš vysoko. Kontrolujte nízky zdvih a dávajte pozor, aby ste v spodnej časti chrbta necítili bolesť. Predstavte si, že otvárate suchý zips. A tak odlepujte chrbát od zeme. Jemne ukladajte jeden stavec za druhým na zem do otlačku, ktorý ste tam nechali predtým. Ak ste zvládli tento pohyb, môžete zdvihnúť boky trochu vyššie tak,
aby ste mali hrudník v rovine s kolenami. Trochu ako skokanský mostík. Krk musí byť uvoľnený. Rovnováhu udržujte v bode medzi lopatkami, nie vyššie. Chrbtica je v neutrálnej polohe. Zapojte vnútornú silu, ktorá vás zdvihne a kontrolovane sa spustite. Pri dýchaní si predstavujte vlny prílivu a odlivu vzduchu. Nadýchujte sa v najvyššom a v najnižšom bode. Vydychujte, keď sa dvíhate a spúšťate. Skúste urobiť 5 až 10 pozícií mostíka. Pred ďalším cvikom sa musíme otočiť na bok. V tejto polohe si môžete podoprieť hlavu. Dajte si ju na pažu, alebo použite vankúšik alebo uterák. Budeme robiť cvik mušľa. Ležíte na boku, kolená sú pokrčené, chodidlá sú v rovine s chrbtom, nohy sú položené pohodlne, koleno na kolene, členok na členku. Aj boky sú jeden nad druhým. Natiahnite sa cez chrbticu a spustite lopatky. Nádych, výdych a spevnite priečny brušný sval na 30%. Nádych a pri ďalšom výdychu zľahka otvorte hornú nohu. Chodidlá a členky držte pri sebe. Nádych a návrat. Vydýchnite pri otváraní nohy. Pokračujte v tomto pohybe. Naučte sa otvoriť a zatvoriť len koleno, bez toho, aby ste hýbali zvyškom tela. Keď spevniete, budete môcť koleno otvoriť trochu viac. Ale ak sa vám pohnú boky alebo pás, musíte sa vrátiť o úroveň nižšie. Cvik zopakujte 5 až 10 krát. V ďalšom cvičení budeme otvárať pažu s otáčaním. Je to výborné na pohyblivosť chrbtice, ale neskúšajte to, ak máte problémy s platničkami. Ležíte na boku, nohy sú opäť pokrčené a päty sú v rovine chrbta. Aby ste si fixovali polohu počas cvičenia, môžete si dať medzi nohy loptičku a pod hlavu vankúšik, aby ste mali krk v rovine a v pohodlí. Paže sú pred vami, na sebe vo výške ramien. Nádych, výdych a spevnite priečny brušný sval. Pritiahnite pás od zeme. Pri nádychu pomaly otvorte hornú pažu ku stropu, výdych a položte pažu na spodnú. Nádych a znovu. Pažu sledujte pohľadom. Kolená a boky zostávajú nehybné. Použijte vnútornú silu, aby ste udržali stabilitu. Paža sa jemne vznáša a otvára hrudník. Keď to zvládnete, snažte sa poslať pažu ďalej za seba. Ruku stále sledujte pohľadom, aby ste krk udržali v rovine. Posielajte ju dozadu tak, ako zvládnete a bez hýbania bokmi. Ramená sú uvoľnené. Natiahnite sa cez chrbticu. Dychom kontrolujte rýchlosť pohybov. Vymeníme si stranu a cvik zopakujeme. Ležíte na boku s pokrčenými kolenami. Chodidlá sú v rovine chrbta. Boky sú poriadne zakotvené. Nepadajú dopredu ani dozadu. Nádych a pri výdychu potvorte hornú nohu. Boky sa nesmú hýbať. Výdych a otvorte. Nádych a vráťte.
Pohyb je plynulý a kontrolovaný. Chodidlá sú stále spolu počas celého cvičenia a boky sa nesmú ani pohnúť. Nesmú padať dozadu ani dopredu. Cvik zopakujte 5 až 10 krát. Ramená sú stále uvoľnené. Ruka sa opiera končekmi prstov o podložku pred vami vo výške pupku. Teraz budeme otvárať pažu na druhú stranu. Zostaňte ležať na boku s pokrčenými kolenami, chodidlá sú v rovine chrbta, boky sú pevne uložené jeden nad druhým. Ak chcete, môžete si pod hlavu položiť vankúšik a loptičku medzi kolená, aby ste zabránili nechceným pohybom. Nádych, výdych, jemne zapojte priečny brušný sval, pritiahnite pás od zeme. Nadýchnite sa a pomaly otvorte pažu nahor ku stropu. Výdych a pažu spustite späť na spodnú. Nádych a zopakujte. Ruku sledujte pohľadom. Kolená a boky sú stále nehybné. Použijte vnútornú silu, aby ste zabránili nechceným pohybom a udržali stabilitu. Ruka sa vznáša hore, jemne otvára hrudník. Keď to zvládnete, snažte sa poslať pažu ďalej za seba, ale iba tak, ako zvládnete. Stále ju sledujte pohľadom, aby ste udržali krk v rovine. Ramená sú uvoľnené. Natiahnite sa cez celú chrbticu a dýchom kontrolujte rýchlosť tohto úžasného naťahovania. Naposledy sa otočíme. Otvorte pažu dozadu len toľko, koľko zvládnete a spustite. Teraz urobíme zmenu. Presunieme sa na všetky 4 končatiny a budeme robiť pozíciu krabice. V kľaku sú ramená nad rukami. Lopatky ťaháme dole k pásu. Boky sú nad kolenami. Uvoľnite si hlavu, pozerajte sa trochu dopredu do zeme, krk je v predĺžení chrbtice. Predstavte si, že chrbát máte rovný ako stôl. Nádych, výdych a spevnite priečny brušný sval. Pritiahnite pupok ku chrbtici. Ramená sú uvoľnené a chrbtica natiahnutá. Jemne presunte váhu dopredu a zase pomaly späť. Pri nádychu ideme dopredu, pri výdychu dozadu. Podstata cviku je v udržaní rovného chrbta. Nesmie sa prehnúť nahor ani nadol pri pohybe dopredu a dozadu. Pohyb je plynulý a pomalý. Cvik sa snažte zopakovať 5 až 10 krát, dopredu a dozadu. Zostaňte v pozícii krabice a skúste ďalší pohyb. Nazýva sa číslica 8. Chrbát zostáva neutrálny. Jemne pritiahnite priečny brušný sval ku chrbtici. Teraz sa pokúste svojim telom vytvoriť číslovku 8. Preneste váhu cez ľavú ruku na pravú, dozadu cez ľavé koleno na pravé. Zase zopakujte cez ľavú ruku na pravú a ľavý bok a pravý bok. Pohyby sú pomalé a kontrolované. Sledujte pohyb. Uvoľníme sa v nádhernom naťahovaní nazvanom pozícia dieťaťa. Toto je príjemná pozícia pre naťahovanie a uvoľňovanie. Ruky dajte viac dopredu a von z pozície krabice a pomaly si sadnite dozadu k členkom. Možno to budete mať pohodlnejšie, ak si pod boky dáte vankúšik, aby ste si netlačili na členky. V ramenách a v hornej časti chrbta cítite natiahnutie. Uvoľnite hlavu dopredu, smerom k zemi.
Môžete použiť ďalší vankúšik pod čelo. Aby ste sa viac uvoľnili, dajte si ruky k boku a nechajte ich spadnúť dopredu. Otvoríte tak chrbát. Zostaňte v tejto relaxačnej pozícii a pravidelne dýchajte. Ak ste pripravení, ruky si dajte opäť na zem pred seba, použijte paže, podoprite sa nimi a vytlačte sa do kľaku. Program číslo 2. Začneme rolovaním. Sedíte na podložke pevne a rovno. Vytiahnite sa cez chrbticu. Spevnite priečny brušný sval a vydýchnite. Zastrčte panvu, trochu sa zrolujte dozadu, brušnými svalmi kontrolujte pohyb. Pritiahnite priečny sval. Žalúdok sa nesmie vyklenúť. Nakloňte panvu späť do neutrálnej polohy a vyrovnajte sa. Ramená sa posúvajú dole po chrbte. Hrudník je otvorený, ramená sú uvoľnené, oči pozerajú dopredu. Použite ruky, ak ich potrebujete, alebo ich uvoľnite na bokoch. Celé cvičenie prebieha v oblasti panvy. To ostatné je naťahovanie sa a uvoľňovanie. Cvičte pomaly. Postupne, ako získavate silu, môžete zväčšovať vzdialenosť, o ktorú sa posúvate dozadu. Cvik zopakujte 5 až 10 krát a potom sa jemne spustíte dole na zem tak, že natiahnete jednu nohu pred seba, držte sa za druhé stehno a sklonte panvu. Pri spúšťaní sa na zem kontrolujte svoje pohyby. Ľahnite si na chrbát a budeme klzať nohami a pažami. Natiahnite sa od kostrče až po vrch hlavy, otvorte hrudník a dýchajte do chrbta zhlboka a do strán. Keď natiahnete nohu, natiahnite aj opačnú pažu nahor za hlavu. Chrbát sa nesmie prehýňať, hrudný kôš sa nesmie dvíhať. Kontrolujte brucho, aby nevystupovalo. Keď meníte stranu, nesmiete sa pohupovať ani uvoľňovať. Cvik je jeden plynulý pohyb. Striedajte strany. Neskôr môžete nohu aj ruku vystrieť po celej dĺžke. Pri naťahovaní sa kontrolujte viazanosť pohybov. Dýchajte pomaly. Nadýchujte sa a vydychujte, keď sa vraciate do neutrálnej polohy. Zostaňte ležať na chrbte, budeme robiť stovku. Opäť nájdite neutrálnu polohu. Zapojte priečny brušný sval na 30%, aby ste zakotvili celé telo. Nádych a pri výdychu zdvihnite jedno koleno nad bok. Chrbát je v neutrálnej polohe. Žalúdok nesmie vystupovať. Paže si vystrite vedľa seba asi 2 cm nad zemou a pri nádychu počítajte do 5 a robte malé pohyby do rytmu. Vydychujte zase na 5. Paže naťahujte pred seba. Keď ste napočítali do 50 alebo ste urobili 5 kôl fáz dýchania, vymente druhú nohu. Nádych a pri výdychu spustite nohu. Nádych a pri výdychu sa noha vznesie. Keď získate silu, môžete zvýšiť intenzitu tým, že vystriete nohu. Kolená sú vedľa seba. Ak sa vám ohýba chrbtica, vystupuje vám žalúdok alebo ste unavení, ohnite koleno zase do uhlu 90 stupňov a dokončite cvičenie. Dokončite druhú 50 a tým ste dokončili stovku. Teraz budeme krúžiť obidvoma pažami. Ste v neutrálnej polohe, natiahnite sa a stiahnite priečny brušný sval. Pri nádychu sa paže vznesú hore a za hlavu. Vydychujte pri návrate k telu. Na začiatku sú pohyby malé.
Nesmiete ohýbať trup ani hrbiť ramená. Pomaly zvýšte napätie v pažiach a zväčšite kruhy. Telo je nehybné. Uvoľnite paže a ramenný kĺb a dosiahnete maximálny pohyb. Hrudný kôš je uvoľnený. Chrbát rovný. Kontrolujte krúženie. Urobili ste 10 kruhov a teraz pôjdeme na cvik nožnice. Je to striedavý pohyb nôh, ktorý potrápi svaly v centre tela. Ležíme na chrbte v neutrálnej polohe. Uvoľnite hlavu aj ramená. Paže sú na bokoch. Pri výdychu sa jedno koleno zdvihne hore, noha je v 90 stupňovom uhle. Nádych a pomaly sa vráťte. Chodidlo položte na zem. Výdych a zdvihnite druhé koleno. Zopakujte to 10-krát na každú nohu. Boky sa nesmú hýbať a centrum tela stále priťahujte. Hýbu sa iba nohy. Dvíhajú sa a klesajú. Keď zosilniete, môžete trochu zväčšiť uhol nohy, čím zvýšite napätie v centre tela. Centrum tela je stabilné. Žalúdok nesmie vystupovať. Dýchajte zhlboka a do strán. Udržujte panvu v rovine, hlavne pri výmene nôh. Každú nohu zdvihnite 5 až 10 krát. Zmeníme polohu. Kľaknite si na podložku. Ďalším cvikom bude plávanie. Presuňte sa na všetky 4 do pozície krabice. Ramená sú nad rukami, lopatky tlačte dole po chrbte smerom k pásu. Boky sú nad kolenami. Pritiahnite priečny brušný sval, korzet. Predstavte si krásne vyrovnaný podnos, ktorý máte na chrbte. Výdych a pomaly vystrite jednu ruku a opačnú nohu. Nádych a vráťte sa späť. Výdych a vymeňte stranu. Chrbát sa nesmie hýbať. Priečny sval je stiahnutý. Pri cvičení sa snažte nepohupovať sa z jednej strany na druhú. Boky udržiavajte nehybné a v rovine. Keď získate silu pri tomto cviku, budeme môcť zdvihnúť paže a nohy nad zem. Dávajte pozor, aby vám chrbát nevypadol z neutrálnej polohy. Dokončite 10 natiahnutí na každú stranu. Pred ďalším cvikom sa pomaly položte na jeden bok. Budeme vykopávať do strany. Ležíme na boku, natiahneme celé telo. Vyrovnajte boky jeden na druhý. Vytiahnite sa od bokov po prsty na nohách. Pretiahnite krk a použite vankúšik, ak vám to viac vyhovuje. Ramená tlačte dozadu a dole a paže položte vedľa bokov. Pokrčte lakte, spustite ruku na zem vo výške pupku. Pri výdychu stiahnite priečny brušný sval a pás sa vám zdvihne zo zeme. Nádych, pripravte sa, výdych, pritlačte nohy k sebe a natiahnite ich. A zdvihnite pár centimetrov nad zem. Nádych, výdych a posunte hornú nohu o 2 cm dopredu. Nádych a vráťte nohu na spodnú. Výdych a posunte ju dopredu. Pokračujte v cvičení. Pohyby sú pomalé a plynulé.
Je to nápor na centrum, ktoré musí udržiavať rovnováhu a kontrolovať pohyby. Keď zosilniete, môžete si položiť hornú pažu nabok, ale ak sa cítite neistý, radšej sa aj naďalej zľahka dotýkajte rukou podlahy. Zopakujte 5 až 10 výkopov. Potom pritlačte nohy k sebe a spustite ich. Teraz sa pomaly prevráťte na brucho a budeme robiť ponáranie labute. Ležíte na bruchu, nohy sú rovnobežne, chodidlá sú uvoľnené. Pokrčte paže vedľa tela, ruky sú vo výške ramien, dlane sú na zemi. Žalúdok je v kontakte so zemou a jemne zapojte priečny brušný sval. Chrbát sa tak dostane do neutrálnej polohy. Natiahnite sa cez chrbticu, čelo zostáva na zemi. Nádych a pri výdychu chrbát zostáva v neutrálnej polohe. Jemne zdvihnete hrudník zo zeme. Stále sa pozerajte na zem, aby krk zostal vyrovnaný. Nádych a spustite sa. Výdych a zase sa zdvihnite. Vždy sa pokúste zdvihnúť o trochu vyššie. Dávajte pozor, aby spodná časť chrbta nepadala, ani sa nezdvíhala. Používajte silu centra. Kontroluje pohyby a chráni spodnú časť chrbta. Ak kedykoľvek pocítite bolesť počas cvičenia, hneď prestaňte cvičiť. Teraz sa prevrátime na druhý bok a budeme vykopávať druhou nohou. Opäť natiahnite celé telo, boky sú poriadne nad sebou. Predtým, ako začnete, si nájdite rovnováhu. Nádych, výdych, pritlačte nohy k sebe. Nádych, pripravte sa, výdych, posuňte nohu dopredu. Pohyby sú malé a plynulé. Sústreďte sa na rovnováhu a kontrolujte pohyby. Využívajte silu centra. Počase môžete pohyby zväčšovať, čím budete trénovať rovnováhu a kontrolu pohybov. Výkop zopakujte maximálne 10 krát. Teraz sa pomaly vytlačte do sedu. Budeme sa otáčať. Sedíte rovno, použite vankúšik alebo inú podložku, na ktorej môžete sedieť, aby ste uvoľnili napätie v spodnej časti chrbta alebo na zadnej strane stehien. Môžete sedieť aj s nohami prekríženými alebo mierne rozkročenými. Kolená aj chodidlá sú uvoľnené. Položte si palce na kľúčnú kosť a ukazováky na bradu. Pritiahnite priečny brušný sval a vytiahnite sa cez vrch hlavy. Nádych, výdych a otočte hornú časť tela na jednu stranu. Nádych a vráťte sa späť na stred. Výdych a pomaly sa otočte na druhú stranu. Hlavu držíte v rovine s telom. Keď si zvyknete na tento pohyb, intenzitu cvičenia môžete zvýšiť tak, že vystriete paže. Nezabúdajte otáčať pohľad, hlavu a paže súčasne s telom. Trochu sa uvoľnite v otáčke na každej strane pred nádychom a návratom na stred. Počas cvičenia sa snažte nehýbať bokmi a nepúšťajte chrbát. Otočte sa 5 až 10 krát na každú stranu. Zostaneme v sede a budeme sa naťahovať do strán. Sedíme rovno s nohami pred sebou. Položte si chodidlo k opačnému stehnu. Nádych a pri výdychu ohnite trup ponad vystretú nohu. Keď sa naťahujete k chodidlu, predstavte si, že sa skláňate cez loptu. Nádych a vráťte sa späť na stred. Výdych a opäť sa zohnite. Cvik zopakujte 5 krát na každú stranu. Vždy sa snažte natiahnuť trochu ďalej. Uvoľnite sa v natiahnutí pri výdychu. Cítite napätie na boku a na zadnej strane vystretej nohy? Pri návrate na stred sa vždy vytiahnite cez chrbticu.
Pri naťahovaní sa na stranu načiahnite sa rukou ponad hlavu ku chodidlu. Každý raz pri natiahnutí sa snažte položiť viac a hlbšie tak, že sa natiahnete ďalej. Nohy opäť vystrite pred seba, zdvihnite kolená a pritiahnite si ich k hrudníku. Holene si pridržiavajte pažami a spustite hlavu dopredu tak, že si čelo položíte pohodlne na kolená. Nadýchnite sa a pri výdychu vždy uvoľnite všetko napätie. Cítite, ako sa chrbát uvoľňuje. Pri ďalšom nádychu zase pomaly zdvihnite hlavu. Položte kolená na stranu, pomaly sa narovnajte do stoja, najprv vystrite kolená a nohy a potom narovnajte celé telo do neutrálnej pozície. Narovnajte stavec po stavci. Teraz si budete naťahovať hrudník tak, že si položíte ruky na chrbát nad boky a lakte pritlačíte jeden k druhému a otvoríte tak celý hrudník. Pri výdychu pritlačte a uvoľnite. Uvoľnite ruky a postavte sa k stene, aby ste sa o ňu mohli oprieť jednou rukou. Budeme naťahovať nohy. Zdvihnite jedno chodidlo, držte sa za špičku, kolená pritlačte k sebe a natiahnite sa. Kolená musíte držať pri sebe a jemne pritlačte pätu k boku. Spustite chodidlo a to isté zopakujte na druhú stranu. Teraz si natiahneme celé telo. Stojíme pekne rovno. Zdvihnite jednu ruku hore nad hlavu. Načiahnite sa k stropu tak vysoko, ako dokážete, aby ste si poriadne pretiahli telo po celej dĺžke. Nadýchnite sa a pri naťahovaní sa vydýchnite. Teraz sa rozkročte, pekne naširoko. Pri nádychu švihnete rukami nahor a nad hlavu, pri výdychu ich spustíte dole. Ramená zatlačte dozadu, uvoľnite paže a skontrolujte si držanie tela.